Generálny tajomník NATO Mark Rutte odporučil Ukrajine odložiť mierové rokovania s Ruskom, keďže to na fronte výraznejšie postupuje, citujem, viac vojenskej pomoci a menej diskusí o mierovom procese, koniec citácie. Jeho vyjadrenie prichádza po odporúčaní amerického prezidenta Bidena, aby boli na ukrajinský front povolávaní aj 18-roční mladí muži. Aká je vaša prognóza vývoja vojny na Ukrajine v roku 2025? A potom, keď poviem, že Západ chce vojnu, tak sa všetci chytajú za hlavu, že čo to hovorím. Čo je amerického prezidenta Bidena do povolávania 18-ročných chlapcov na vojnu? Vieme, o čom rozprávame? Kto reálne pozerá situáciu na Ukrajine, vie, že odmietajú mladí ľudia narukovať. Sú tam špeciálne jednotky, ktoré odchytávajú mladých ľudí v reštauráciách a verbujú ich do armády. Toto nie je žiadne riešenie. Celý problém je, že Rusko vojensky vyhráva a Ukrajina nikdy vojensky nevyhrá túto vojnu. A na to prichádza odpoveď od pána prezidenta Bidena, že mali by ste ešte 18-ročných tam dať a môžete použiť americké rakety na ciele neviem kde. A generálny tajomník NATO presne na toho vybrali. Povie, že nebudeme rokovať o miery, nech sa len pekne zabíjajú ďalej. Ja tým číslam príliš neverím, ale použijem ich, lebo sú z jednej a z druhej strany uvádzané. Každý deň čítam, že na Ukrajine dnes padlo 1700 ruských vojakov. Ruská strana hovorí, že dnes padlo 1500 ukrajinských vojakov. Ak je to pravda, tak sa bavíme o 100 000 mŕtvych vojakov. A generálny tajomník Mark Rutte povie, že nemáme rokovať o miery, že nech je ďalej. No moja prognóza je taká, že pre Ukrajinu sa chystá jeden pekný Mníchov. To nebude pekné, čo sa s Ukrajinou stane v najbližšom období. Vojensky Rusko je neporaziteľné, pokiaľ ide o Ukrajinu ako takú. Rusko si udrží územia, ktoré momentálne kontroluje, teda Luhansk, Donetsk a aj Krym. A budú sa hľadať nejaké záruky pre Ukrajinu, ale bude to pre Ukrajinu mimoriadne bolestivé. Ale prosím, vidíte, ako to je. Keď tvrdím, že Západ chce vojnu a že ju podporuje, tak ma všetci hanobiť. Ale to tak je. Keď už povie generálny tajomník NATO, že nerokujte o miery, to ste kde zažili? Keď poviete, že nerokujte o miery, tak hovorí, zabíjajte sa pekne ďalej každý deň, nech si čítame 1500, 1700 mŕtvych ľudí. Nikdy nebude mať Ukrajina silnejšiu pozíciu pri vyjednávaniach, nikdy. A to je ten najväčší omyl, ktorý tu je, lenže bohužiaľ. V januári sa chystá do Ruska parlamentná delegácia vedená podpredsedom Andrejom Dankom. Na máj je plánovaná vaša návšteva Moskvy. Jednak, čo si od toho sľubujete a aj s ohľadom na partnerov v Európskej únii a NATO, ktorých sme členmi, sú tieto cesty prezieravé? Nemôže sa takéto zviditeľňovanie ako keby obrátiť proti nám a zahnať nás do izolácie medzinárodnej? Pán redaktor, o akej izolácii preboha hovoríte? Veď sledujte, aké iniciatívy robím v poslednom období. V podstate vo všetkých zahranično-politických otázkach si plníme priority, ktoré sme dali. Je to suverénna slovenská zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany. Ja odpoviem proti otázkou. Si predstavte, že zajtra skončí vojna na Ukrajine. Budú utekať nemecké firmy do Moskvy alebo nebudú do Ruska. Všetci tam budú utekať a budú sa tváriť business as usual. Vlastne nič sa nestalo a preto pripomínam, že si myslím, že pripravujú pre Ukrajinu jeden pekný Mníchov. Mníchov, ktorý bude Ukrajinu mimoriadne boriť. Takže máte možno informáciu, kto sa okrem vás, povedzme z európskych lídrov alebo svetových lídrov, chystá v máji do Moskvy? Pán redaktor, ja nie som opica, ktorá sa opičí po tom, že či niekto ide alebo nejde. No mám ja strach, že či niekto ide alebo nejde. Je to 80. výročie konca druhej svetovej vojny a porážky fašizmu. Neobávate sa, že tam budete sám? Pán redaktor, akú úctu a rešpekt máme prejaviť tým ľuďom? Odkiaľ došla tá sloboda na Slovensku? Čo došla z Norska? Alebo došla z Afriky? Alebo došla zo západu? Veď sloboda na Slovensko prišla preukázateľne z východu a všetky národy, ktoré tvorili Červenú armádu, neskutočne trpeli. Stačí, keď si prečítate nejaké memoáre ohľadne toho, čo to boli za jatky, napríklad pokiaľ je Dukliansko-Karpatskú operáciu. Ak prečo ste tam boli sám, pán premiér? Prečo? A čo? Tak pôjdem sám. Aký signál to vyšle našim partnerom? Ja posielam signál, že si uvedomujem, kto zohral rozhodujúcu úlohu v druhej svetovej vojne. Bez bývalého Sovietskeho zväzu by nikdy nebol Hitler porazený. Prvá vec. Druhá vec. Rozhodujúcu úlohu na oslobodení celého Československa mala Červená armáda. Je tu stovky cintorínov, tu máte, kde sú mŕtví vojaci Červenej armády. A vy sa ma pýtate, že čo či tam pôjde nejaký, ja neviem, Holandian, alebo viete, aký je rozdiel medzi holandským premiérom a slovenským? Že Holandianov neoslobodzovali
vojaci Sovietskeho zväzu alebo Červenej armády. A prečo ste teda nekričali, keď som bol na 80. výročie Normandie, keď som bol pri otvorení druhého frontu, som nemohol ísť teda priamo v tom júni, lebo som ešte bol krátko po tom atentáte. Ale ja som tam išiel. A prečo ste nekričali? Prečo ste nepovedali vtedy, že Fico, čo tam robíš? Však čo tí Američania robili v Iraku? Však tam skoro 1 000 000 civilistov zomrelo. Fico, čo tam robíš? No, to vtedy samozrejme nie, lebo to je niečo úplne iné. Prosím, nechajte Roberta Fica robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku. Ja nereprezentujem len váš názor. Ja nereprezentujem názor denníkov, ktoré sme tu spomínali dnes už veľakrát, ale je tu veľký počet obyvateľov Slovenska, ktorí tú úctu a rešpekt v druhej svetovej vojne chcú prejaviť, aj prejavia.